Dobrý večer. Dnes odpoledne ukončil slovenský premiér Vladimír Mečiar neoficiální návštěvu Německa. Její závěr se odehrával pod přísným dohledem protiteroristické jednotky a v důkladně opancéřovaných automobilech. Bezprostřední příčinou nečekaně přísných bezpečnostních opatření byla včerejší večerní hrozba pumovým atentátem na Mečiarovu kolonu při cestě z Düsseldorfu do Bonnu. Dramatickou atmosféru zachytil náš zpravodaj Branislav Zvara. Je to zvláštny pocit, keď k vám na predné sedadlo posadia dámu, ktorá si na kolená položí samopal. Povedal mi krátko predtým, ako nasadol do pancierovaného Mercedesu s jemnou dávkou irónie premiér Slovenskej republiky potom, ako skončil rokovania s prezidentom Spolkovej banky Helmutom Schlesingerom vo Frankfurte nad Mohanom. Premiéra na ceste do Wiesbadenu sprevádzala špeciálna protiteroristická jednotka Spolkového kriminálneho úradu. Tieto opatrenia, ako sám povedal, prevzala od bádensko-württemberskej jednotky ministerstva vnútra, ktorá sa o bezpečnosť Vladimíra Mečiara a jeho sprievodu starala od včera večera. Krátko po odchode zo stretnutia s vicepremiérom a súčasne ministrom vnútra Bádenska-Württemberska sa totiž neznámy muž telefonicky vyhrážal bombovým atentátom na osobu slovenského premiéra. Trasu z Düsseldorfu do Bonnu podľa slov Vladimíra Mečiara okamžite zmenili. Napriek tomu po opustení mesta prišla druhá správa, že pohyb vozidel s delegáciou je sledovaný a okrem bomby majú útočníci začať palbu aj z okolo idúceho auta. V tom čase už ochrana registrovala zelený Mercedes, ktorý sa aj po zmene trás zdržiaval v blízkosti kolóny. Okrem vyhlásenia prvého stupňa pohotovosti prišiel rozkaz, aby sa delegácia uchýlila na najbližšiu policajnú stanicu. Kolóna preto dorazila na policajnú stanicu v Neusse, kde sa čakalo na pancierované limuzíny s nepriestrelnými sklami z Bonnu. Ranný kolínsky Express a Bild priniesli prvé kuse informácie o pokuse o atentát na Vladimíra Mečiara. Ešte stále však oficiálne nebolo potvrdené, či nejde o zámenu informácií a nedorozumenie. Zhodou okolností totiž v čase, keď Vladimír Mečiar opúšťal Düsseldorf, bola uzavretá autostráda A3 Düsseldorf-Kolín. Aktérom drámy bol 36-ročný Miloš Bittner, ktorý sa v záhradnom domčeku, používanom ako byt v afekte, vyhrážal samovraždou. V domčeku, z ktorého sa mal podľa súdneho výnosu vysťahovať, sa polial benzínom a s 5 fľašami s propanbutanom ohrozoval komunikáciu prechádzajúcu nedaleko. Vladimír Mečiar aj napriek tejto nepríjemnej udalosti uviedol, že aj keď sa v delegácii zvýšilo percento čierneho humoru, pokračovalo sa v programe. Podle posledních zpráv ze Spolkové republiky Německo nelze zcela vyloučit, že pokus o atentát má souvislost s dramatickými událostmi v již zmíněném zahradním domku v blízkosti dálnice A3 nedaleko Kolína nad Rýnem. Bližší informace však zatím nejsou k dispozici.